Presne na poludnie 11. októbra 2024 sa v aule detašovaného pracoviska blahoslavenej Sáry Šalkaházy v Rožňave Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave uskutočnila slávnostná imatrikulácia nových vysokoškolských študentov, ktorí nastúpili na detašované pracovisko v Rožňave do prvých ročníkov v rámci študijných programov Ošetrovateľstvo a sociálna práca. Historicky po prvýkrát boli imatrikulovaní aj študenti prvého ročníka novovzniknutej univerzity 3. veku. Imatrikulačná ceremónia sa začala slávnostnou fanfárou, kedy už do auly prichádzali medzi študentov viacerí akademickí funkcionári, pedagógovia rožňavského detašovaného pracoviska našej školy. V zastúpení vedúcej detašovaného pracoviska profesorky Márie Kilíkovej po zložení sľubu všetkými prítomnými študentami im profesorka Anna Bérešová postupne odovzdala imatrikulačné listy, čím sa začlenili do širokej študentskej obce so všetkými právami a povinnosťami s tým súvisiacimi. Zložením imatrikulačného sľubu študenti prevzali na seba záväzok správať sa čestne, ctiť si akademickú pôdu a zachovávať akademické slobody, správať sa a konať tak, aby vždy šírili dobré meno svojej alma mater Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety. Aká bola ich motivácia, aké boli dôvody pri rozhodovaní sa pre štúdium na našej vysokej škole, sme sa opýtali viacerých z nich. Že som si podala prihlášku, ma priviedlo k tomu pomáhať ľuďom a naďalej sa vzdelávať. Motivovala ma zmena pracovnej pozície do budúcna. Chcela by som byť riaditeľkou riaditeľského domova na Milinkách. Záujem o ďalšie štúdium, nakoľko som pracovala v detskom domove, tak som sa chcela ďalej venovať nejakej tej sociálnej práci, stretovať sa s priateľmi, poznávať nových ľudí a nakoniec vzdelávať sa celý život. To nikdy nie je na škodu. Aj akademickí funkcionári a pedagogickí zamestnanci tunajšieho detašovaného pracoviska majú pre svojich študentov na začiatku akademického roka 2024-2025 viacero odkazov a prianí. Veľa sily, zdravia a vytrvalosť do štúdia. Určite odolnosť, veľa zdravia, a spokojnosti a takej spolupatričnosti. Lásky. My ich príjmeme, nech príjmu aj oni nás. Hlavne vitalitu, odolnosť, čistú myseľ a aby im to tu teda fungovalo dobre a aby naozaj sa tu cítili ako v rodine. Želám im veľa zdravia, Božieho požehnania, vitality, aby sa cítili dobre a aby sme vytvorili jednu veľkú rodinu na našej vysokej škole. Veľa študijných úspechov a hlavne, aby sa medzi nami a v našej škole cítili vždy výborne. Novoimatrikulovaným študentom v študijných programoch Ošetrovateľstvo a sociálna práca želám veľa úspechov, predovšetkým, aby nadobudli nové vedomosti, ktoré zúročia potom v praxi, a aby šírili dobré meno našej školy aj do budúcna, aj potom, keď doštudujú, aby úspešne spromovali.